Granadír pripravený poctivo s domácimi fliačkami a správnou technikou je jedlo, ktoré sa nedá nemilovať. Je dôkazom, že v jednoduchosti je krása. Na masti, a prosím naozaj na masti, bez nej to nebude ono, orestujeme nakrájanú cibuľu, pridáme očistené zemiaky nakrájané na kocky, osolíme, zaprášime sladkou mletou paprikou, krátko opečieme s troškou razce a potom stíšime teplotu na minimum. Zakrieme a dusíme pomaly, občas premiešame. Keď sú zemiaky mäkké, pridáme scedené fliačky a všetko premiešame. Fliačky pripravíme jednoducho tak, že do osolenej múky pridáme 2 vajcia a trochu vody, vypracujeme tuhšie kompaktné cesto, necháme ho pol hodinu odpočívať, potom rozvaľkáme na tenko, necháme chvíľu preschnúť a nakrájame najskôr na pásy, potom na malé kocky. Fliačky uvaríme v osolenej vode a pridáme k zemiakom. Granadír podávame s kyslou uhorkou alebo čalamádou. Ulož si recept, určite sa ti zíde, hlavne v dňoch pred výplatou.